Slovensko je malým štátom, preto by si malo dávať obzvlášť veľký pozor na svoj prístup k národnostným menšinám. Zo skúseností prvej ČSR sme sa mohli poučiť, že malý dvor a dlhý bič na národnostné menšiny nebude to pravé orechové. Ak by v tej dobe Masaryk a Beneš prestali pristupovať k nemeckej menšine ako k občanom druhej triedy, vôbec nemuselo dôjsť ku tzv. Mníchovskej zrade. Štát musí pristupovať ku svojim národnostným menšinám tak, aby si zaistil ich lojalitu. Národnostné menšiny, a tým myslím hlavne maďarskú menšinu, sa musia na Slovensku cítiť dobre. Nesmú mať pocit, že sú občania druhej kategórie. Toto všetko sa však nesmie diať na úkor slovenského národa a Slovenskej republiky. To však nevyhovuje mnohým politikom. Rozdúchanie národnostnej nenávisti a pocitu krivdy je vlastný ako niektorým slovenským politikom, tak najmä politikom maďarským. Je to totiž výborný spôsob, ako si naháňať politické body. Najnovšie to ukázal poslanec Národnej rady za Most Híd Arpád Erceg. Tento žiada ministra školstva, aby sa na maďarských školách učila slovenčina ako cudzí jazyk, čo už je len posledný krok pred tým, aby sa slovenčina stala voliteľným predmetom. Tu sa zdá, že sme maďarským nacionalistickým politikom ustúpili už príliš. V Maďarsku sa na slovenských školách vyučuje v maďarčine, slovenčina je ako predmet navyše. Takýto prístup je obvyklý aj inde v Európe. Len na Slovensku je to presne naopak. Učí sa v jazyku menšiny, štátny jazyk je predmetom naviac. A aký to má následok? Po príchode na slovenskú vysokú školu majú takto vychovaní ľudia problém pochopiť učivo, keďže po slovensky hovoria veľmi slabo. A teda radšej idú študovať do Maďarska na maďarské vysoké školy. Samozrejme, to im v integrácii na Slovensku príliš nepomôže. A teda dosahujeme pravý opak. Slováci a Maďari sa od seba vzdialujú stále viac. Čo zasa vyhovuje myšlienke veľkomaďarstva, vzbudzuje pocit ohrozenia ako na strane maďarskej menšiny, tak aj na strane Slovákov. Hlavne, že politici majú svoje voličské hlasy. Minulý víkend sa čítal v kostoloch pastierský list Konferencie biskupov Slovenska, v ktorom sa píše, že pod rúškom boja za ľudské práva je ohrozená tradičná rodina. Podľa slov biskupov, citujem, ohrozuje to život a nastoľuje sa kultúra smrti. Hovoria o ľudských právach a o právach dieťaťa, ale do týchto práv chcú presadiť také veci, ktoré ľuďom aj deťom škodia. Koniec citácie. Biskupy upozorňujú, že stúpenci kultúry smrti prichádzajú s novou gender ideológiou a v jej mene chcú presadiť tzv. Rodovú rovnosť. Vážená konferencia biskupov, rodová rovnosť a gender ideológia nie je nič nového na Slovensku a už vonkoncom nie vo svete. Je to produkt tzv. Frankfurtskej školy, teda kovaných marxistov, a súčasť snahy o vykorenenie morálnych a kresťanských hodnôt. Je od vás pekné, že ste si to všimli. Viac ma ale zaujíma, prečo až dnes. Posledných 20 rokov vás tento problém príliš nezaujímal, aspoň nie verejne. A je bez debaty, že to bolo následkom rozvratných liberálnych prúdov priamo v najhlbšom vnútri katolíckej cirkvi. Faktom tiež je, že na to, aby ste zbadali morálny úpadok spoločnosti, netreba robiť žiadne úmorné analýzy. Tak prečo ste proti nemu nič neurobili? Tento úpadok je aj výsledkom vašej nečinnosti. Spohodlneli ste, páni biskupy. Necháte sa uplácať judáskym grošom. Miesto, aby ste bránili kresťanské hodnoty, mlčíte. Miesto, aby ste bránili drobný ľud pred útlakom, zbabelo hovoríte, do politiky sa nemiešame. Tak čoho sa bojíte? Že vám zoberú honosné rúcha? Že nedostanete pravidelne svoj judášsky groš? Nie toho by ste sa mali báť, ale hnevu Božieho. A ten ľútosti s pokrytcami veru nemá. Policajti sa rozhodli žiadať od štátu aj druhú penziu. Nielenže dostávajú veľmi slušný výsluhový dôchodok, ale navyše chcú aj dôchodok štátny. Pravdu povediac, svojím spôsobom majú pravdu. Z polície odišli a pokiaľ pracovali viac ako 15 rokov aj mimo polície, podľa platných zákonov Slovenskej republiky niečo namietať. Teda zákonné to je. Či je to aj morálne, to už je vec druhá. V dnešnej dobe, keď možno polovica dôchodcov žije z ruky do úst a o dôchodkoch vo výške výsluhových dôchodkov policajtov po 15 rokoch práce môžu iba snívať, je to chrapunské. Je však jasné, že politici na vojakov a policajtov nedajú dopustiť. Nemôžu si dovoliť pod sebou podrezať konár, ktorý ich drží pri moci. Pretože polícia v skutočnosti nechráni občanov,
ale režim, ktorý ju za to živí.